že ty môžeš kamerovať a popri tom fotiť? Nie. Nie? Ty hej. Ja nie, ty hej. Ja som včera na to prišiel, že to mám. Ja som tu videl do začiatku. Včera som na to prišiel. Kde to ten pes môj? Woody? To ja znám, že ten tvoj pes pošol. Čo? To ja znám, že ten tvoj pes pošol.